Rybuška, pozri na mňa. Rok som nejezdil na bicykle, viem. Toto je pekné, aha, že tabakový skriňový rozbor vývinu bútľavosti. A niečo obyčajné tam vyber. Nie sú tam iba také neobyčajné výmysly. Ideš na pivo, zaplatím ti. Kočka naříká. Kočka? Aha, toto i sebere, to sú gaťky jej. 50 rokov sme manželia. 51, pardon. No, není. Je? Poď sem, láska moja, poď. Ľúbim ťa. A ja?